Davox, ty sa ani neopieraj o mňa, lebo ti hovorím, že ja hneď zlikvidujem. Teraz, daj mu. Nedám, my sme gentlemani. Čo robíš? Neskúšaj ani! Neskúšaj to! Vyjebo, lebo ťa vyjebe on. Nevyjebe ma, ja mu verím. Išiel na hríby, ty pe. Tu kam išiel ten kokový povec? Jemu jebe. Neblokuj ma, ty primitívny rúžový punkhard. Skurvený. Tak, to som fakt nechcel. Hlavne nehrajte jak kokoti, dobre? Hrajte normálne, aké by sme závodníci. Nehrajte tak prase pojebané. Unite, unite, unite! Barny, ty jebnutý! Ty skurvenec vyjebaný! Nehrajte jak prase, vy kokoti! Ty skurvenec vyjebaný! Pomôžem ti, Petrže, pojď, som ťa vyrovnal. A neblokuj, ty kolesný, pomohol, kurva! Torben, kde si? Čau. Kde si ja, Zlatoro? No však, ty sa neboj. Choď do piče, mŕtvola vyjebaná! Ktorá strana, ľava, práva? Čo tam mi tu... Choď do piče, graví! Ty Vanguard! Vyjebaný! Ja brzdím ťa vlkom, si čo to je, kurva! Stále keď brzdím, tak vlkom si nehodím! Prvý som bol, som 18, vy skurvenci! Petr Šef je uchylak! Je? Čo robíš? Tak tebe to jebe! Idem na server. Jebem sám, jebem sám jazdiť, ja to mám piči, fakt. Oni sú jebli, oni nechcú vyhrať. Nechcú, oni radšej ťa rozjebú do piči. Uver. Teraz ja rozjebem, jo. Počúvaj. Kámoš, ty nevieš, čo si teraz spôsobil. Ty teraz... Ty si zadrel motor, ty priebaný kokot. Si prečo spravil tých retardov, že my máme spolu? Ale mi nešlo točiť, chápeš? Aha, no dobre. Nerino! Si vypatlaný, chodí nás sprava! On sa drží na ľavej, oni sú jebiš, oni nemajú, vidíš, aký niekto z nich, chápeš? Keď toto prejdeš do konca živý, tak ti povie normálne, ti kvety kúpim. Prečo som musel povedať, ty príjem, pane? Ha, drž piču, ty začerný kokot, si to privolal. Jemná je server normálny. To kto je tam otoká rejúka? Čo ti jebe? Čuknite do neho niečo. Čo? Som ho poslal do piče niečo. Gentlemani, vy skure... Honza, nechcem byť za kokota, ale mal by si ma pustiť do prvnú. Ale ty neradi jak kokoti, dobre? Radi normálne, aký by sme závodníci. Neradi tak prase pojebané. Tak tu niekto horí, chlap. Ha! Budete ale kokot. Je tu nejaký mechanik? Ja som mechanik. On tak rýchlo ma bude opraviť. Počúvaj ma to, vy ste... A sa to radí, doma zlovím nos. Tu prijebány. Čo spravil ty vyjebanec? Ja neviem ovládať auto! Čo ti jebe, vy ste skurvenci, ja som bol siedmi. Kovali si, ja som toro. Ja? Na iske som. Ty skurvenec bárny pojebaný! Že to hádam, nerobíš sa o taši. Ten pojebaný škrček mi rozjebal celé auto. Dement. No. Bárny retardovaný. Čo je toto? No. Ty kokot. Dobre. No. Čo robíte? Vy dementi jebli.
Nebude na silu kvôdi, nebude na silu dementne. No jasné, Nio jeblí, primitív. To nedá si mi hrať vôbec, ani vizuálne. A Demon ma chcel rozjebať a je v piči. Môžeš ísť do servisu, ty kokotko.